www.ppc.com a bude o dôležitosti značky pro online prodej. Vážení hostia, dovolte, aby som sa predstavil. Volám sa Lukáš Švarov a pracujem v spoločnosti Centralo.com, ktorá na Slovensku prevádzkuje webový portál Afrika.sk, zaoberajúci sa predajom leteniek. Som rád, že môžem svoju prezentáciu začať po odborníku na PPC, prípadne na SEO, pretože si myslím, že tieto budovanie brandu a takisto správna optimalizácia, prípadne PPC má výrazný vplyv na predaj. Začal som takým jednoduchým príkladom. Keď si predstavíte bežného užívateľa, ktorý sa rozhodne kúpiť letenku, čo asi tak spraví. Kajuro. Napíšte si do Google kľúčové slovo letenky, prípadne vlastné letenky. Ako to dopadne, môžete vidieť na tomto skríne. Vlastne vidíte veľké množstvo odkazov, ktorý vlastne taký bežný užívateľ, ktorý nepozná letecké spoločnosti, prípadne predávce leteniek, sa vôbec nevie vyznať. A práve tu prichádza na rad brand, dôležitosť tohto brandu. Naša spoločnosť Pelikan.sk vznikla približne pred 4 rokmi, kedy po spoločnosti panoval taký pocit, že online predaj je niečo neznáme, môžete prísť o svoje peniaze, láskovať do klamu. Práve pomocou budovania brandu sa naša spoločnosť stala behom týchto 4 rokov najväčších predajcov leteniek. A vlastne môžem povedať, že sa nám podarilo vybudovať silný brand. Ako sa nám toto podarilo, sa vám pokúsim vysvetliť v nasledujúcich častiach prezentácie. Pri budovaní svojho brandu sa nemôžete báť. Môžete ísť aj nemusíte sa vôbec báť, keď stavíte aj na humor, prípadne na niečo provokatívne, čo ľudí zaujíma, čo ľudí záujem. Pelikan to sú emócie. Naša postavička, ktorá sa tu momentálne zjavila, teda svojho štvoročného života, našla veľké množstvo prívržencov a zažila sa veľké množstvo akcií. A pomocou nej sa nám podarilo budovať branding, najmä na akcie, že bolo veľké množstvo mladých ľudí, či už to boli bráne, festivály a podobne. Než ak sme zistili, že táto postavička je veľmi populárna, rozhodli sme sa ju využiť aj na svoj predaj, na získavanie nových kontaktov. Zorganizovali sme tzv. súťaž najkrajších fotky s Pelikánom, čiže ľudia sa na spomínaných akciách fotili s Pelikánom a na podstránke vlastne boli potom následne zverejnené všetky fotky, kde ľudia hlasovali za tú najkrajšiu fotku s Pelikánom. Samozrejme, že predtým aj mnohí ľudia hlasovali sa museli zaregistrovať, čiže sme získali veľké množstvo mailových kontaktov do našej databázy, ktorí sa následne posielali na newsletter s ponukou. Nemôžete sa spoľahnúť na to, že pokiaľ ľudí zabavíte, budete zároveň predávať. Musíte buď vybudovať dôveru. A dôveru budujeme dvoma spôsobmi. Je to 100% zákazníckym servisom, čiže naše call centrum je vždy dostupné, a takisto sa snažíme stále dokonalovať náš online. Neviem, či viete, ale asi pred 2 mesiacmi sme spustili novú verziu našej webovej stránky, ktorá ponúka svojim užívateľom nové a nové funkcie. A toto, čo vidíte na tom slajde, sú známe osobnosti, neviem, či ich poznáte, to je spevák Michal Vladský, vy ho zrovna nepoznáte, ale tí študenti, ktorí si kúpili u nás letenky, ho poznajú, je pre nich opinion leader. Tá pekná blondínka je Zlatica Puškarová, ktorá je zase opinion leader pre industrialovú skupinu. Pri budovaní nášho brandu sme nestratili len na prístup, vlastne si môžete síce merať, môžete predávať, ale nebudujete svoj brand. Snažíme sa spájať PPC s našou banerovou reklamou. Toto je verzia najnovších banerov, najširšia ponuka low-costových letov, banner, ktorý vlastne prezentoval náš nový online, kde ponúkame už aj letecké spoločnosti, ktoré sa doteraz neponúkali, ako Ryanair a podobne, vďaka novej technológii.
Na to, aby ste budovali svoj brand, nemusíte utrácať veľké peniaze do tajného billboardovej reklamy alebo do televízie. Stačí využiť to, čo máte. Je to malé oranžové autičko, všade sa zjaví buď ľuďom úsmev na terách, a nie je takmer hádam týždeň, kedy som niektorý z mojich kolegov nepýtal, že videl predstavať niekde v Bratislave. Proste dôležité je byť videný a je to vlastne jedno firemné auto, ktoré je dobre natreté, je tam viditeľné logo, každý si ho všimne a zaujíma sa, čo to vlastne ten Pelikán je. Na to, aby ste budovali svoj brand, potrebujete však spraviť aj veľké veci. Našou veľkou vecou je Megaboard, ktorý je umiestnený na Bratislavskom letisku. Asi každý človek, ktorý prichádza respektíve odlieta do Slovenska, ako prvý vidíte to náš billboard, čo si myslím, že je celkom dobrá reklama, keď zasadím cieľovú skupinu, ktorá práve lieta. Na to, aby si zákazník vybral Pelikána, treba splniť viacero požiadaviek. Vidíme na tom strane napísané, že nepriama hodnota brandingových kampaní je veľmi ťažko merateľná. Samozrejme, že branding je vek na dlhé trate, lebo nedokážete dnes merať ako pri PPC, koľko ste predali, neviete, koľko vás stála konverzia. Je to vek na dlhú trať. Tak ako vidíte, že priama hodnota search marketingu, kde vieme rovno vyčísliť, koľko nás stále jednotlivá konverzia, avšak nevieme budovať hodnotu, nevieme budovať lojalitu. Úspech vidíme v príniku, kde sa vlastne zákazník rozhoduje na základe svojich alebo sprostredkovaných skúseností. Dostane produkt, ktorý hľadá a spozná na základe svojho loga. Čiže keď si napíšte vlastné letenky do vyhľadávača, vidí tam veľké množstvo výsledkov, vidí tam ako Pelikán a hneď sa mu v pamäti vynorí, dajme tomu, to je ten Pelikán, ktorý som na tej akcii, to je Pelikán, ktorý robí v komeste, Big Board, Pelikán a podobne. Na tomto slade by som vám chcel povedať o základných chybách, ktoré